Dobre, toto by sme mali, kontrolu máme. Toto tu nemusí. No jasné. Nitra prevádzka Oscar Mike November Romeo Charlie pripravený na vzlet z RAI 33. Vstup na dráhu 33 a vzlet po vzlete nad mesto do výšky 1800 stop. Oscar Mike November Romeo Charlie, opúšťam vaše ATZ na severnej strane, prechádza na Bratislava Info 124 čiara 3, zatiaľ Lupo. Lupo, hlas pri návrate. Ohlasím, ahoj Dusko. Tento týždeň máte ešte nejaké lety? Pozor, v stredu. V stredu? Bratislava Info, Oscar Mike November Romeo Charlie, dobrý deň. Oscar Mike November Romeo Charlie, Bratislava Info, dobrý deň. Navigačný VFR let bez plánu z Nitry do Nitry cez
Bratislavu Cessna 150, skok 7000 aktuálne opustil ATZ Nitra a pokračujem smerom zatiaľ na Podhorany vo výške 2000 stôp. Oscar Magnum Romeo Charlie, rozumiem, Bratislavské QNH 1016. QNH 1016, Oscar Magnum Romeo Charlie. Dobre, môžeme trošička rozbehnúť, ubrať plynu a letíme. No, Pred nami sú Podhorany, áno. tam je družstvo. Jo, slabo vidím. Dole. Aha, vidím. Je zase takto naletím, aby... Celkom napravo, tá budova? Oscar Magnum Romeo Tango, rozumiem do počutia. Tam ako je družstvo, tam je taký výbežok, Áno, vidím. taký z tých stromov. Áno, A vidím. za tým výbežkom, tam niekde v tých kríkoch, tak tam to je Aha. to spadlo vtedy. Tam je to také troška vykosené, tak tam to bolo. Aha, vidím, jasné. Tam. No, tam je to miesto nešťastné. Áno. Takže túto dole, že? Jak je to vykosené, ste hovorili? Áno, tam dole. To neodfotila. To chcela odfotiť trošku. Sa ešte otočím. Môžeme. Tak vám to Bratislava nevadí. Info. Tam je taká železnica, hej? Áno, to je stará, tá už sa nepoužíva. A vidím na štieň. Áno. every hour of the night, kept on searching high. Lefantovce sú tu niekde? Tam tá dedina. Ako sú tam tie solárne kolektory, tak Áno. tá ďalšia dedina tam. Aha. Toto sú výčapy. Listov 01 Tatranské QNH 1017. Áno, jasné. A naľavo je Osovce tu. A naľavo? Je Osovce a tam je už elektráreň atomová a blízko nej, teda ešte pred ňou je Hlohovec. Your head down, head down. Don't hang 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 your head down, head down. It's gonna be alright, be alright, be alright. It's gonna be okay, be okay.
feel something to get burned, but at least they keep me warm just for a while. I got these growing pains and problems, I got so much left to learn as I wander and I stumble through this life. I worry about the things I can't control. Oh, to the break of dawn. I think of all the things I'll Viete, kde sme? Tam sú nejaké jazera. No pozerám, či to nie. Toto sú tie fabriky. Počkaj teda. best is yet to come. Don't hang your head down, head down. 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 Why wait to say? At least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. No, I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 At least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. No, I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 One thing in my way, you are the one thing in my way, you are the one thing in my way. Slovenské Magnum Romeo Charlie, ak máte výšku? Aktuálna výška 2000 stôp pri Trnave. Slovenské Magnum Romeo Charlie, prejdete na Štefánik Radar 134 Čiara 925. Rozumiem, 134 Čiara 925, zatiaľ dopam. Štefánik Radar, Oscar Mike, November Romeo Charlie, dobrý deň. Oscar Mike, November Romeo Charlie, Štefánik Radar, dobrý deň. Štefánik Radar, November Romeo Charlie, VFR navigačný let bez plánu z Nitry do Nitry cez Bratislavu. Aktuálne vo výške 2000 stôp pri Trnave a žiadam vstup do vášho TMA a bolo by to krátkoletová aktivita nad Bratislavou. Vstupný bod by
Charlie a výstupný potom opäť Charlie alebo podľa dohody. Oscar Mike November Romeo Charlie, rozumiem, skôk 6720. Skok 6720, Oscar Mike November Romeo Charlie. Oscar Mike November Romeo Charlie, radarový kontakt. QNH 1016, udržiavate 2000 stôp nad morskú výšku a pokračujte cez bod Charlie. Na vašich 11 hodinách neznáma prevádzka a zrejme 1500 stôp nad morská výška neoverená, vzdialenosť 2 mile na protikurze. Rozumiem, pokračujem na bod Charlie, budem udržovať výšku 2000 stôp a prevádzku vyhľadávam. QNH 1016. Správne. Niekto je v našej výške? Oproti nám? A 11 hodinách niekde tam. Aha, cca hodina hovorili, hej. Áno, hej, 1500. Toto je Trnava pod nami, áno? To je Trnava, áno. Radar Kalimera 41, preleteli sme cez bod Eklip a usedení na trati konečného približenia RMP dráhy 31 na plnej pristátie. Kalimera 41, rozumiem, pokračujte. Pokračujeme Kalimera 41. Troška vyvážime, nech to letí samé. No. Dobre. Autopilot? Nie, nie je to autopilot, len keď sa to pekne vyváži, tak ono to ide. Inak môžeš si skúsiť, keď chceš. Ja neviem, fakt? Kľudne, jasné. Dobre, ale čo mám robiť? Než len to držať a korigovať normálne. Dobre, ale ty to vlastne, ty keď točíš, tak čo to znamená? Že No, že sa točíš doprava, doľava, hore, dole? Doľava, pokiaľ by som chcel stúpať, tak priťahnem a ideme hore. A keď chcem klesať, tak zase zatlačím dolu. Stačí jemnočké pohyby. Dobre, čiže čo, mám to iba pridržiavať a ideme rovno, áno? Áno, a pozerať sa do ďaleka, napríklad na to mesto a udržovať lietať rovno. Ja to neviem. Doľava nevadí, skúsme sa takto spolu. Ale ja mám pocit, že som nič neurobila, ono to samé vykrútilo. Áno, jak zapúka. Aha, lebo vietor, ja to musím vyrovnávať, rozumiem. Oscar Mike November Romeo Charlie, prejdite na Štefánik, väža 118-3, do počutia. 118-3, do pohľaďaka. Čiže ja len vyrovnávam. Áno. Štefánik, väža, Oscar Mike November Romeo Charlie, dobrý deň. Oscar Mike November Romeo Charlie, Štefánik, väža, dobrý deň. Štefánik, väža, Oscar Mike November Romeo Charlie, VFR let z Nitry do Nitry cez Bratislavu, aktuálne vo výške 2100 stôp. Oscar Romeo Charlie, rozumiem, QNH 1016. 1016 a pokračujem na stupný bod Charlie. Rozumiem, zatiaľ nevyzerá, že pokračujete na Charlie. Skorigujeme. Môžete letieť aj priamo nad mesto. Dobre, v poriadku, ďakujem. Nevyzerá, že idete. Kalimera 41 po pristáti. Kalimera 41, rozumiem, uvoľnite cez Delta, ďalej Alfa a na vlastnú. Dobre, Bratislava je pred nami. Delta Alfa na našu Kalimera 41. Môžeme natočiť? Dobre. No, natáča, to spravím foto nejaké. Áno, áno. A ty vieš spraviť z videa aj fotky, že? Áno. Vieš spraviť nejaké fotky potom pekné? Jasné, samozrejme. Dobre. Oscar, máme aj Kilo Lima Hotel, wind variable 5 knots, runway 04, clear for takeoff. Clear for takeoff, runway 04, Oscar Mike, Kilo Lima Hotel. Vyrovnám to. Aha. Dúpame hore, alebo sa mi to zdá? Dúpame, nemali by sme, musíme udržať presnú výšku. Tu je výškomer, takže klesneme na tých 2000, aby sme neboli moc vysoko. Keď sme v riadenom priestore, tak maximálne hore-dole 100 stôp, takže už teraz... A dráha voľná, Kalimera 41. Vyššie som šla preto, lebo sa to vysunulo smerom ku mne, alebo... Maličko si asi pritiahla. Dôležité informácie. Oscar Mike Hotel Lima Kilo, skok 7000 a dopo pekný deň. 7000 dopo, podobne Oscar Mike Hotel. Akého dôvodu nemôžeme ísť vyššie alebo nižšie? Nižšie rozumiem, lebo je to riadený priestor a každý má určenú presnú hladinu, v ktorej aby sme sa nezrazili. Nad nami môže ísť niekto iný, hej? Áno, tak, presne. Aby si každý nelietal ako chce. Áno. Toto je vyvažovanie na zadnej ploche. Keď to samé ide, stúpa alebo klesá, tak si to viem troška vyvážiť takou malou ploškou, aby to letadlo pekne letelo rovno. Je to zážitok teda. I'ma hit the good, throw it back.
When I look this good, I just wanna be bad. I know you probably heard this, but you never heard that. Oscar Mike Kilo Lima Hotel, with left turn proceed over the city. Sorry, we went to go to Charlie first. Oh, sorry, my bad. So proceed to Charlie 1,500 feet or below. Proceed to Charlie 1,500 feet or below. Thank you, Oscar Mike Lima Hotel. Show me how your body feels on mine. Nechcem niečo pokaziť, vieš, potom Nie. bojím sa, že by som bola čo spravila a... Nič. Máme vysielač televízny hore. Áno. Troška to pritiahneme, aby sme išli zase malinko vyššie. Aha. Dobre, tak poď. Nie, kľudne môžeš. Nie, poď. Oscar Mike November Romeo Charlie. Pokračujte zatiaľ chvíľu na bod Echo kvôli prevádzke. Rozumiem, pokračujem na bod Echo. Oscar Mike November Romeo Charlie. Máme to čisto na finále drahy 31 Boeing 737. Slovak Travel 6219 Stefanik Tower, dobrý deň. Wind variable 1 knot, casting 8 knots, runway 31 clear to land. Runway 31 clear to land, Travel 6219. Oscar Mike Kilo Lima Hotel, Squawk 7000, pekný deň. Bude pristávať. 7000, goodbye. Oscar Mike Lima Hotel. Bye bye. Oscar Mike Charlie, potvrďte, udržujete stále výšku 2000 swap. Potvrdzujem, výška 2000 swap. Oscar Mike November Romeo Charlie. Rozumiem. Prevádzka je momentálne na 10. míli finále dráhy, 8. míli finále dráhy 3.1, tak potom očakávajte, že budete pokračovať za ňou, takže kľudne si nejak teraz natiahnite cestu. Rozumiem, vďaka. Aha, vidím hrad. Áno, tam môžeme ísť. Dobre. To sme tu rýchlo. 15 minút z Lohovca. Letíme 3/4 hodinu. Áno, veď to, že pozerám, že 3/4, že to sa ani nezdá. Á, tam je. Oscar Romeo Charlie, máte prevádzku v dohľade? Boeing 737-800 na finále 3.1. Prevádzka dohľadená je na tých hodinách. Aha, vidím. Správne pokračujte nad mesto, vzhľadom na prevádzku pozor na turbulenciu v úplave. Rozumiem, pokračujem smerom nad mesto. Oscar Mike November Romeo Charlie. Turbulencia. What it is when God himself puts his arms around you and says, welcome home. When life breaks down. Slovak Travel 6219, taxi to stand 10 via Delta Alpha. Stand 10 via Delta Alpha, Slovak Travel 6219.
Oscar Mike November Romeo Charlie, takže dron už ukončil činnosť. Dobre, ďakujem za info, ale zostávam tak či tak 2000. Určite. We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers. Vyzerá jak Praha takto z hora. Že je úplne. Na tom kúsku. Yeah, I can love me better than you can. Paint my nails cherry red, patch the roses that you left. No remorse, no regret, I forgive every word you said. Baby, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours. Chcel som... Daj? No, teraz. Telačná, ha? And I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. And I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than, yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me. Počuj, ale ty keď takto letíš aj s cudzými ľuďmi, napríklad jak so mnou, tak ty musíš dosť dôverovať tým ľuďom, pretože, nie? Mohlo by sa tu všeličo udieť. Mohlo. A tak, a tam nemá to vyrazené sklomy, hej? To máš ako keď taxikári, vieš, keď taxikári proste vezú a nevieš, áno, koho tak vezieš. pilot je vlastne taxikár, akurát, že lieta vo vzduchu, no.
Romeo Charlie, teraz ďalší plán je aký váš? Aktuálne ukončí letovú aktivitu nad mestom a pokračujem smerom na Nitru. Rozumiem, budete udržovať 2000 stôp. Áno, vo 2000 stôp pokračujeme ďalej. Rozumiem. Abia 752 ready for startup. 752, stand by shortly. November Romeo Charlie, prejdite Štefanik radar 134 čiarka 925, dopo. Rozumiem, 134 čiarka 925, dopo, pekný deň. Štefanik radar, Oscar Mike November Romeo Charlie, aktuálne pri bode Charlie, vo výške 2000 stop. Oscar Mike November Romeo Charlie, Štefanik radar, dobrý deň, radarový kontakt. Radarový kontakt upredený, Oscar Mike November Romeo Charlie. Soporňa a tam už ten kopec, tam je zobor. Aha. Po ľavej strane tam je atomovka jedna. Áno. Tam by mala byť niekde v pozadí druhá, ale nie, tam tým smerom vidieť také malinké oblačky. Štefanik radar, dobrý deň, BS 752 passing 2700. Náhodou, že vypadne navigácia, alebo čo, tak to vie človek troška orientovať. BS 752, prosí direktovka. Direktovka BS 752. O chvíľočku nás asi prepnul na Blava Info, alebo sa môžeme zostať aj u nich. Ešte nás tu ponechajú.